Krásne slnečné ráno, trošku je tu namraza, v noci bolo -2, ale to nevadí, o to sviežejšie sa bude šlapať. Dneska som spal v takejto krásnej dedinke Atapuerca, najlepšie spanie doteraz, najlepšie. Som si dobre oddychol. No a trošku histórie, tieto kopčeky, na ktoré sa dívate, sú náleziskom najstarších ľudí v Európe, typu Homo erectus, a nachádzali sa tu jaskyne, pretože to je krasový región, sú tu vápence, v nich sú jaskyne a tam vlastne pred 100 rokmi robili výskum, no a našli práve ostatky týchto prvých hominidov. No a mňa dneska čaká taká krátka cestička, 15 km do mestečka Burgos, no a tam si pozriem múzeum týchto prvých hominidov a pošlem vám nejaké fotečky. Takže čus bus!